nepriateľ, musíš obdržať štípanú žltú kartu, pretože si predĺžil svojvoľne dohodnuté 4 minúty. Pardon, no, ale vyrovnávam ju, pretože si mňa zvojil... Dostaneš červenú kartu ty a režisér, keď si mu chcel dať žltú kartu. Využijeme celé... Využijeme... Sme počuli. Gregor. Ďakujem pekne, aby som chcel vedieť, kto bol autor tohto skvelého citátu. Autor tohto citátu je pán P. Petrus. Bravo. Našiel som okolo seba tak málo ducha, že mi neostáva iné, než používať svojho. Paul Leoto. Pretože sa toto, čo som napísal, volá idiotár. Čo je to za hlúpu myšlienku opisovať samého seba? A to nie mimochodom, ako sa to stáva každému, kto sa pomýli, ale vedomo a ako prvý a hlavný úmysel. Lebo rozprávať hlúposti, náhodou a zo slabosti je obyčajne nedostatok, ale rozprávať ich zámerne, to je nepripustné. Blaise Pascal. Kým som riešil závažné filozofické otázky, kto som, odkiaľ prichádzam, kam idem, poslali ma do rite. Ja, škaredý, sprostý a chudobný princ, som si vzal cnostnú, modrú a krásnu devku. Máme 3 deti, každé od iného. Jedno je múdre po ňom, druhé krásne po nej, ale čo ma najviac teší, tretie je celkom po mne. Mám ich všetkým rovnako rád, ale to posledné mám najradšej. Demokracia? Len honosná vynete na fľaši. A vo fľaši dunieva. Napríklad, keď vláda rozhodne, aké je želanie občana. Dobre, toto je lepšia strana. Osamelý prostred mája kúpil som si papagája. Učený vtáčik je to, spríjemní mi toto leto. Už opakuje všetko po mne, a tvári sa vôbec skromne. Ja vynášam po ňom družstvom tvári sa génius. V pestrom šate seba istý, kade lieta túsi dristy, a len čo začal strmhlav byť, už nedá sa s ním vôbec žiť. Dobrý vtáčik teda je to, okazil mi celé leto. Preto mi tak napadlo, ten vták je tvoje zrkadlo. Potláčam hnus a skrývam plač. No aspoň viem, čo som začal. Zákon vynašiel ten Archimedes. Ale to neznamená, že my, čo sa tiež kúpeme a tiež vytláčame vodu z varí, sme niečo menej jasné súdrovia. Samozrejme, že častejšie, tým lepšie, ale verme, že len 10 orgazmov za mesiac je omnoho príjemnejší zážitok ako mesiac trvajúci jeden. Budha tak sedí, že keby aj náhodou stal, už by nešiel. Nacionalizmus, o ktorom sníval už Vladimír Ilič Lenin, je, keď takú pracovitú hebu, ako si ty, ľúbi taký usilovný chuj, ako som ja. Keby som si mal nepovedať. Chceli, aby som odbehol, ja som odbehol.
Chceli, aby som dobehol, ja som dobehol. Chcel by som preskočil, ja som preskočil. Chceli, aby som urobil vývrtku, ja som vývrtku urobil. Chceli, aby som urobil 10 vývrtiek, ja som 10 vývrtiek urobil. Chceli, aby som urobil 100-krát čelom zad a nohami vpred, a ja som to urobil. Chceli, aby som urobil salto mortale, a ja som urobil. Chceli, aby som si klakol a poďakoval sa, že tu slobodne žijem, a ja som si neklakol. Po tom všetkom, čo som musel v živote urobiť, som už dostatočne trénovaný na to, aby som si neklakal, keď to chcú oni. Veľmi mnoho je toho, čo jazykom sprostredkovať nemožno. Kde zlyháva verbálna komunikácia, treba hovoriť hudbou, tancom, pantomimou, suchaním, malbou, prípadne streľbou z rýchlopalných zbraní. Môj vtedajší socialistický zážitok. Nájdem si ja frajer vočku, takú, čo má zápal vočku. Chytím od nej ja ten zápal, aby veci lepšie chápal, a stal sa som mňa pevec, zapálený prevec.